Liptove to už o niekoľko dní bude bzučať ako vo včelom úli. Dôvod? Po roku sa totiž v Janskej doline opäť rozozvučia motorové píly, aby týmto neotesaným kusom dreva vdýchli život. Na svoje si tak prídu nielen dospelí, ale aj deti. Aby vedeli, že není to len ten strom, ktorý rastie a dáva nám kyslík, ale že dá sa z toho urobiť aj nejaké umelecké dielo. Po rozprávkových postavičkách bude tohtoročná téma viac duchovná a je iba na majstroch rezbároch z 3 krajín, ako sa s ňou popasujú. Dôležité je spraviť si ten základ, tú hrubú prácu tak, aby človek mal čo najmenej práce, orezávania a ono to drevo potom už samo ukáže. Pripraviť sa treba na ukážky rezbárskeho majstrovstva a dobrú zábavu. No kto vie, možno sa prídu ukázať aj miestni zbojníci. Chlapi zbojníci, berte ich všetkých, podri od chrbta, ťa zbíja, ty ani nevidíš. Na Liptove turistov treba najprv prepadnúť, potom privítať a potom potešiť. Alebo naopak teraz neviem, ale vždycky to robievame, lebo ľudia sa vytešujú a hlavne, aby išli od nás usmiatí. Vrcholom trojdňového podujatia bude sobotná súťaž v rýchlorezbe s tradičnou aukciou. Voľa čo tu ostane, zase budú mať turisti na čo kúkať, fajne. Na čím viacej po Liptove, keby bolo takých aj slôch, aj ľudí a všetkého. Nenechajte si uísť návštevu Dreveného kráľovstva 15. až 17. septembra pri kolibe Strachanovka.